Priatelia, chcel by som vás pozvať opäť k sledovaniu live streamu, ktorý spúšťame každú nedeľu o 17. hodine na kanáloch Godzone pod ochranou najvyššieho. Sme presvedčení o tom, keď začala celá situácia s karanténou, sme dostali od Boha tento žalm pod ochranou najvyššieho, ktorý nás viedol k tomu, aby sme tieto live streamy začali robiť. A tiež sám som prežíval niekedy možno takú otázku, že ako to bude fungovať a ako ľudia sa budú doma modliť, alebo vôbec dá sa to. Ale potom postupne začali prichádzať mnohé svedectvá. Boli sme, už len za posledný týždeň sme dostali niekoľko príbehov, z ktorých sme boli úprimne dojatí z toho, čo Pán Boh robí. Minulý týždeň, keď som hovoril počas chvál, také slovo, mal som pocit, že mám teda prerušiť piesne a povedať slovo a takú výzvu až k odovzdaniu života Ježišovi. A hovoril som si, že však to všetci, čo to pozerajú, už sú možno proste kresťania, to poznajú a tak ďalej. Ale v tom proste to nejak prišlo, začali sme o tom hovoriť a pár dní na to nám prišla správa od jedného dievčaťa, ktoré nám napísalo, že sa jej Pán Boh presne v tom momente veľmi dotkol. A prvýkrát v živote sa rozhodla pre život s ním a dala mu svoj život. Alebo proste prišiel človek, ktorý hovoril príbeh o tom, že sa rozhodol vložiť nejaké financie do zbierky a my sme sa tam chvíľu modlili za to, aby Pán Boh niekoľkonásobne ľudí požehnal aj v tomto kroku. Možno to je niekedy taká vec, ktorá je citlivá, ale žehnáme naozaj všetkým darcom, ktorí podporujú. A zrazu prišla správa od tohto človeka, že 10-násobne viac dostal v tom období. A my sme veľmi pozbudení, mali sme správy o tom, ako ľudia boli dotknutí skrze slova, ktoré tam boli a naozaj sa začali hýbať veci v ich živote. Preto vás chceme pozvať znova túto nedeľu sa s nami spolu modliť a dať priestor a nie tomuto live streamu a nie tomu, čo sa bude diať na obraze, ale dať priestor spoločne Bohu, aby mohol konať aj skrze toto stretnutie, aj skrze toto zjednotenie, ktoré síce prebieha cez nejaký internet, ale v duchu sme úplne rovnako pred Bohom a vieme sa zjednotiť spoločne a chváliť a uctievať a očakávať na to, čo bude konať. Takže veľmi vás pozývame, vidíme sa opäť nedeľu o 17. hodine, tentokrát nás slovom bude viesť Vládko Beregi. Majte sa pekne.